V spoločenskej sále nemocnice s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove sa po roku znova uskutočnila benefičná aukcia výtvarného umenia pod patronátom riaditeľa nemocnice. Pripravila ju spoločnosť Darte a výťažok z vydraženia umeleckých diel bol venovaný priamo nemocnici na nákup stropného zdvíhacieho systému na pracovisku vodoliečby na oddelení fyziatrie, balneológie a liečebnej rehabilitácie. Zariadenie bude slúžiť k bezpečnému presunu ťažko mobilných pacientov do vodoliečebných vaní. Samotná aukcia 60 obrazov bola spojená aj s kultúrnym programom pre širokú verejnosť. V Bardejove ide už o 6. ročník podujatia. Je to pravda, že vďaka Marianovi Petkovi, ktorý je veľkým milovníkom umenia, a pred rokmi sme sa rozprávali o takejto aktivite, ako je benefičná akcia, s tým, že výťažok by sme poukázali na čosi, čo je potrebné pre toto nemocnicu. Dohodli sme sa a ukázalo sa, že je to fantastická akcia, pretože sa tu stretávajú ľudia, ktorí majú vzťah k umeniu, ale aj ktorí majú veľké srdce a dokážu podporiť túto charitatívnu myšlienku. Výťažky z vydražených obrazov sa pohybujú v rôznych číslach, od niekoľko desiatok eur až po niekoľko tisíc eur. Každý rok sa pritom na severovýchode vydražia umelecké diela v priemere za 12 až 20 tisíc eur. A odkiaľ samotné obrazy pochádzajú? My dávame prednosť našim východoslovenským regionálnym autorom. Je pravda, že je tu aj Slovenská moderna, ale aj veľké mená ako Medňanský a zo svetového umenia je to Salvador Dali alebo Pablo Picasso, čo sú špičkové svetové mená. Čiže zaradíme aj takéto chuťovky, ale väčšinou oslovujeme súčasných umelcov, ktorí sa chcú aj propagovať, a benefičné akcie sú ideálnym priestorom na to, aby sa participovali na takéto akcii, súčasne sa ukázali a aj pomohli takéto myšlienke. Samotní účastníci aukcie nemuseli mať na dražbe peniaze v hotovosti. Za obraz zaplatili dodatočne. Dražba prebiehala klasicky. Licitátorka ponúkla dané dielo, povedala jeho vyvolávaciu cenu a dražitelia v sále prihadzovali sumu. Kto bol posledný, získal obraz. Aj takouto formou návštevníci podujatia mohli vyzbierať peniaze na kúpu nového prístroja. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.